Zodpovedná ministerka zdravotníctva s citom matky za hlas sociálnu demokraciu Zuzana Dolinková okamžite po ruskom útoku na detskú nemocnicu sa spojila so svojím ukrajinským náprotivkom a ponúkla mu bezodkladne pomoc. Ruské sily podnikli v pondelok rozsiahle raketové útoky na viaceré ukrajinské mestá, vrátane Kyjeva, kde bola zasiahnutá aj detská nemocnica. Úrady hlásili najmenej 20 obetí z rôznych častí krajiny. Starosta Kyjeva Vitálij Kličko uviedol, že išlo o najhorší útok v ukrajinskej metropole od ruskej invázie v roku 2022. Slovenská republika je po útokoch z pondelka 8. júla pripravená poskytnúť podporu detskej nemocnici v Kyjeve. Informovala o tom ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková, hlas SD, pred stredajším rokovaním vlády. V ten istý deň mala telefonát aj s ukrajinským ministrom zdravotníctva Viktorom Ľaškom. Rodičia boli informovaní, že môžu požiadať o prevoz svojich detí do iných krajín v rámci pomoci zo strany členských štátov Európskej únie, ktoré Slovensko ponúklo na ich prevoz do Národného ústavu detských chorôb v Bratislave. 4 rodičia si vybrali túto možnosť a požiadali o vyslanie do európskych krajín, povedala Dolinková. Konkrétna destinácia prevozu detského pacienta zatiaľ nie je známa. Sme pripravení zabezpečiť prevoz v prípade potreby, dodala ministerka. V prípade potreby je Slovensko pripravené zabezpečiť aj zdravotnícku techniku, zatiaľ však takúto požiadavku nedostalo. Nezabudnite sledovať kanál Politický rozmer pre viac informácií a podrobné analýzy aktuálnych politických udalostí.